Ako by moju mapu niekto hval. Hvajú veľa ľudí. Dám si tu budu. Proste to, že mám tam dvahu moju. Táto typka mi, ja už sa viem, keď mi to platne. Čo musí Sherlocku mne poboha. Kamo, ja nebudem to robiť, proste, že by ona sa hore dostala iba preto, lebo si sadla tu. Nech vystúpi, Kamo, to čo je? Ja nepochopím, prečo nemôžete ju vyhodiť z toho vozíka. Lebo ona podľa mňa bude AFK alebo niečo. Minule sa mi to seklo a pošte mi šlo hore dať. Áno, dá sa mi to tu dať. Yes. Minule sa mi to tu dalo dať, yes. No, počkať. Ona teraz vojde podľa mňa do toho. Nie? Možno. Dúfam, že to oni tiež vidia. No, OK. Typka, áno, to je... Jo, že sa tam pripojí. Prosím, nech sa tam takto pripojí. Kamo, jo, že sa tam pripojila. Nie, dobre. OK, ľudia, ja tu chvíľu počkam a určite sa nájde jeden taký, čo bude chcieť, čo tu príde a vojde do toho. Len to na ľudia sa ani hore nevedia dostať. Lebo ako vidíte, to sa len spodole asi. Bez veľa ľudí ani tam nedostane. OK, ľudia, vidíme sa o chvíľu. OK, ľudia, ja to sa dávam, nikto sa tam nepripája. Tak idem sa tam teleportnúť. OK. No. Dobre, sme tu. OK. Môžete vidieť niečo, sa tu zmenilo od minula. Čo myslíte, že to je? Ľudia, myslíte, že vám to ukážem? Je to bludisko. Ako dostávam, tak vám ho ukážem. Ani tam lepšie to nebudete mať. OK, ľudia. Bludisko mám dostávané. Idem vám ho takto ukážem. Nejdem vám ho ukazovať. Hej, núka, jak vyševa. Je to tam osvetlené. No. OK. OK, ľudia. Dám tu so skaly sa šípu. No, so skalíka. Čomu sa takto otáča? OK. No, tu nadám takú značku. Ľudia, nebudem vám tu dávať do timelapse. No. Aha. OK. No. OK. Kde sú kamene? Kamene. Boule. OK. Patrh. Jak sa tu píše? Patrh. Hej. OK. Ešte nepájte kamene. Ešte nie. OK. Dobre, tak toto urobím. Takto. OK. Máte tu aj výšpahu, že padajú kamene.
Počkaj, nedám to hneď. Kde je šíše? Čo? Selecting button. Aha. Sena, to sú tie buttony, hej? Button. OK. OK, to mám button. No. OK. Button 3. Nie. Áno. No. Počkaj. Ja vám to blúdiško nebudem ukazovať. Čo, tak to poletím. OK. Stop. Dám tu. OK. Button tip. Interactive. A kde sa to? Aha. No, dobre. Teda som asi ľudia robiť na schvál. OK. Aha. OK. To robím. OK. To na ľudia si môžu robiť švandu navzájom. OK. To na to už robím ľahšie. Takto. Dobre. A všetky sa pustia, keď stlačíte tento tu button. A musím to pomenovať start. OK. Alebo nie. Počkaj. Like box nie. A počkaj, dá sa to nastaviť cez stopnúť. Selecting button 3. OK. OK. Počkaj, Dano. OK, ľudia. Ja to tu skúsim nastaviť a vidíme sa o chvíľu. OK, ľudia, dnešnú videjku som to veľa neurobil. No, tak. OK. No. Ľudia, idem vám to ukázať, čo som urobil. Toto videjko sa natáča hodinu možno. No, tu máte tlačítko, odštartujete. A máte. A tu robím takéto proste šabánu, si neviete proste vyletiť. Stade toto bude iba spomalovacia miestnosť. OK. Ľudia, tie buttony v novom update sú dobré. Ako len už sú tu dlhšie, ale sú dobré. Ja som ich zatiaľ ani neskúšal. OK.
Takto. To nabudete lietať, vám hovorím ako blášni v tejto tu miestnosti. Lebo z tej rýchlosti tu na, neviem. Ľudia, preto lietam checkpackom, že by ste nevideli to bludisko postehy, ktoré tu som staval. Tejto tabule si nevšimajte. No, ľudia, dá sa to robiť aj ináč, ale takto máte to rýchlejšie. No, hej. Proste som spomalil instantne. No, teleport. No, dobre. Tu na. OK. OK, ľudia, toto bude pre toto videjko všetko. Dostávam tu už iba. OK. Level. Ktorý to je už? Level. Neviem ani ktorý je to už level 5. No vám to idem ukázať v skladke. OK. No, tu máte postehy. No, tu dáte Ečko. A idete. Hej, poste. Dakedy sa vám podarí, nepotrebujete to, ale je to bezpečnejšie. OK, ľudia, ja tento update vydávam. A toto bude pre toto videjko všetko. A čus, bus autobus.